televíziu Šupka sa žiaci školy umeleckého priemyslu v Kežmarku zamerali a odpovedali na otázku, čo urobiť ako prvé, keď skončí korona. Ich odpovede boli veľmi zaujímavé a preto neváhajte a pozrite si ich názory. Určite pôjdem do fitka. Dám si dole rúško. Pôjdem do festivalu. Pôjdeme s deťmi do kina. Od radosti vyobímam všetkých mojich blízkych. Začnem sa opäť stretávať so svojimi priateľmi. To čo to teraz? Pôjdem s priateľmi na pivo alebo na taký večeru, obed. Že konečne pôjdem do kamarátov na chatu. Pôjdem do reštaurácie znájsť. Dám si dole respirátor. A konečne si nechám narásť bradu. Keď skončí korona, ako prvé pôjdem na obed alebo večeru niekde do reštaurácie. Zahraj si paintball. No, keď skončí korona, tak pôjdeme s Naďkou na kofolúku po prátke. A potom dáme u mňa pespavačku. Vyhodím všetky rúška do koša. Pôjdem na tur do Tatier a dám si holočky na chate. Konečne si sadnú do baru na poradného čapaka a folko. No, stretneme sa, celá rodina. Pôjdem na dovolenku. Pôjdem na kofolu ku popratke. Ja viem, na čo sa teším a teším sa na to, že uvidím žiakov konečne bez rúšok a uvidím, ako sa nás usmievajú a tešia sa z toho, že sú v škole. Neviem, čo urobím, ale strašne sa teším, keď skončí táto online doba. Ďakujeme všetkým žiakom, ktorí sa do natočenia videa zapojili a ktorí sa s nami podelili o svoje túžby. Pre televíziu Šupka, Karolína Artimová.